Natrium 123 z kapilárnej krvi má hyponatrémiu. Dajte jej plný fyziologický roztok. A počkajme si na snímky z CT. Vy ste hovorili, že vypila veľa vody? Áno, za dnes minimálne 3 litre. No to by vysvetľovalo znížený sodík. No poďte dnu, je to aj vaša pacientka. Hypotenzia, tachykardia, to by hovorilo o dehydratácii. Hyponatrémia zrejme iatrogéna po požití veľkého množstva čistej vody. Hyponatrémia? Presne tak. Tak čo, môžem už? No poďte. Vaša manželka má hyponatrémiu dôsledkom toho, že požila v krátkom čase veľké množstvo vody. Ale ruku si po páde znovu nepoškodila. Preboha Karla. Liečba spočíva v doplnení sodíka. Dali sme jej fyziologický roztok. Tak ale bude v poriadku, nie? A prečo vlastne spí? No to ešte nevieme. Čakáme na výsledky z CT. Tak a prečo ste ju púšťali domov, keď ste mali najskôr zistiť, či má ten sodík, nie? Prepačte. Doktorka Bíla urobila všetko, čo mala urobiť. Tento stav nastal až po prepustení z nemocnice. Takže poprosím, vinníka nehľadajme. Už prišli výsledky z CT. A edem mozgu. Čože? Vašu manželku budeme musieť čo najskôr operovať. Pripravte sálu neurologa a doktora Vrabca. Vozíkujem.